obci. No. Ja sa považujem za staroprievozčana, pretože žijem tam už 50 rokov. 50 rokov chodím po uliciach Prievozu pravidelne. Niektoré ulice som prešiel 1000-krát. Rád sa tam stretávam s ľuďmi, ktorých už tak niektorých cez plot pozdravím a zamávam. Kontrolujem, kde sú aké stromy. Roky som zbieral orechy, ráno som vybiehal, keď opadávali orechy, aby som mal na zimu pre vtáčikov na balkóne na krmenie. Takže teraz žiaľ Bohu orechy sú napadnuté, takže černejú, nedajú sa používať na krmenie vtáčikov. Ale to najcennejšie je to, že tam môžete komunikovať s ľuďmi. Takže naozaj stane sa niekedy taká milá udalosť, že natrafíte na človeka, ktorého si vážite, ako ja napríklad si vážim pána Hurbaniča, ktorý je prievozský pekár a ktorý vyrába vo svojej pekárni vynikajúce croissanty, vynikajúce floriány, vynikajúce konšpice, chleby. Proste všetko to je veľmi dobré. A raz, keď som mal šťastie, že práve som zastihol pána Hurbaniča, ako vykladá tovar do svojej predajne, doviezol, tak som si ho dovolil osloviť a pochváliť za to, že pre nás pečie také dobré výrobky. A on ako vykladal ten chlieb, tak sa tak na mňa pozrel, poďakoval sa a povedal mi, ukazujúc ten chlieb, ten bochník chleba, tento chlieb bol pred 3 hodinami ešte múka. Čiže tým mi hovoril, že je to ten najčerstvejší chleba na svete, najvoňavejší. A naozaj bola to taká radostná chvíľka, že som sa s takým človekom, ktorý obšťastňuje nás, prievošťanov, mohol stretnúť a takto milo porozprávať.